No tak, cerka, zaviaž mu oči. Zdá sa, že túto scénu si odniekaj pamätám. Dobre. Preháňajte. Mňam. Je to výborné, výborné, vynikajúce. Je to jedným slovom delikatesa. A ja na ňo len tu popozerám. Ak sa bavíme, či je pekná, je veľmi pekná. A okrem toho je aj veľmi šikovná. A okrem toho je veľmi dobrá žena. Ako môžeš v jednej vete toľkokrát povedať veľmi, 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 veľmi? Prečo žiarlíš na polen? Na polen? Mm-hmm. Ja? Ty. S hlavou v oblakoch. Dnes o 21.25 na doma a 8 častí v predstihu na Vojo.